Túto pascu nikdy neskúšajte vo vážnej partii. Táto pasca je určená do buletiek alebo bleskového šachu a môžete ňou perfektne zaskočiť super. Čauky mňauky, ja sa volám Mišík a dnes vám ukážem krátku pascu s čiernymi figurami, ako môžete hneď vyhrať dámu v šiestom ťahu. Poďme sa na to spoločne pozrieť, ale ešte predtým, než vám ukážem prvé ťahy, nezabudnite dať odbe alebo subscribe na tento YouTube kanál Bratislavskej šachovej akadémie, aby sme mohli zostať v kontakte a neušlo vám žiadne ďalšie nové video. Túto pásu mi z okolností ukázal jeden môj zverejnec na online ovom tréningu a chvíľku teda ma nechal uh, hádať, že čo ako by som, by som a ten moment si tak isto aj my na chvíľočku zastavíme a pauzneme, keď sa ne, do neho dostaneme. Pri tejto pasci teda máme čierne figúry a či biely začína veľmi klasickým štandardným ťahom D4. No a hneď tu zahajame trošku také gambitové pokračovanie E5, teda mu ponúkame ako keby mu pešiaka. Je veľká pravdepodobnosť, že práve v tých rýchlych šachoch vám toho pešiaka jednoducho... Uh, super vezme. Toho pešiaka vieme vždycky ako keby rôznymi spôsobmi napadnúť a dobíjať, ale my nebudeme teraz ako keby hneď hrať na to dobitie toho pešiaka, ale na vývin figúr, to znamená zahráme strelec na C5. Bielý jednoducho automaticky, úplne logicky pokračuje vo svojom vývine jazdec na f s tým, že si teda aj chráni toho pešiaka na E5. No a teraz vychádza v podstate také, uh, také prvé, by som povedal, uh, taká prvá tá zápletka, lebo dobre, B, čierny zahiať D6. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Ono v podstate aj v iných otvoreniach máte takú vec, že obetujete pešiaka za to, že získate nejakú iniciatívu vo v otvoreni, ale tu v podstate je to také dosť nelogické, lebo hovoríte si, ten biely vezme pešiaka, no a čo čierny ho vezme naspäť so strálcom, že bude tu chodiť hore dole so strálcom, alebo ho vezme dámov a potom by sa vymenili dámy, však to sa tomu čiernemu v podstate neoplatí, potom nezíska žiadnu iniciatívu bez dám, alebo to vezme pešiakom naspäť, no a bude mať takéhoto izolovaného pešiaka, ktorý jednoducho sa môže stať ľahko terčom útoku, no tak čo spraví ten biely. Bielý toho pešiaka už je vyhodí a teraz prichádza ako keby vtip celej, uh, celej tej kombinácie alebo tá pointa tej kombinácie alebo pasce. Skúste si schválne pauzno to video, čo by teraz mal ten čierny zahrať. Áno, áno, ak ste napísali do komentáru, alebo ste to aj sami objavili, tak je tu v podstate taký zaujímavý ťah, že jazdec na E7, čo samozrejme v takých tých rýchlych šachoch ako buletka alebo Blická môže vášho súpera dostať do takej ako keby levitujúcej, levitujúcej formy a povie si, ježiš, bože môj, však ja hrám s takým hlupákom, on teraz môžem hneď v ďalšom ťahu ešte zobrať aj jazdca, jednoducho vás pocení no a vezme vám toho jazdca. Ale teraz práve prichádza vtip tej celej kombinácie, pretože my vezmeme pešiaka na F2, dávame šach a ten král nemá žiadnu ústupovú cestu, pretože práve po D slbci je, je, blokovaná, blokované ústupové pole čiernou dámou, takže jedinú možnosť má vyhodiť toho strelca a vy mu teraz vezmete dámu. No a partiu Polaky vyhráte s dámou navyše, navyše teda ešte ohrozujete aj ďalšiu figuru alebo pešiakov a tak ďalej. To znamená, že tu naozaj ten čierny veľmi rýchlo partiu A ešte sa vrátim na chvíľočku do tejto situácie. Ak by náhodou ten ako keby biely váhal a vezme vám napríklad pešiaka, tak v podstate ten, tá kombinácia funguje rovnako. Takisto dáme šach, biely musí zobrať toho stelca, vezmeme teraz dámu, no a biely môže zobrať ešte jazdca na B8, ale toho potom polahky, tú premenenú dámu vyhodíme vežou a je to vlastne the same story, takže čierny získava ľahko, ľahko dámu. Priatelia, takáto, e, takáto, jednoduchá, ale zaujímavá naozaj pasca jazdec na E7, ja to tu ešte takto vyznačím, pretože celkom ma to pobavilo a viem si predstaviť, že práve takouto fintičko viete získať pomerne zaujímavý a hlavne rýchly bod práve v buletkách alebo blíckách. Ak sa vám táto pásca páčila, ešte raz nezabudnite dať odber tohto kanála, ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách, ďalších zaujímavých analýzach alebo prípadne páscach šachových za začených, za kadejakých uvidíme. Každopádne sa na vás teším, majte sa pekne. Čaukyňauky z Eva z Myšík.